Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Poliaci dumajú o vojne poľské noviny predpovedali, čo čaká Varšavu v prípade vojny s Ruskom. MP, militarizácia Polska nerobí krajinu bezpečnejšou. Zbroja Politika militarizácie, ktorú zvolilo Poľsko, neurobí krajinu bezpečnejšou a nezachráni ju v prípade ozbrojeného konfliktu s Ruskom, píšu poľské noviny Milpolska. Rekordné výdavky na zbrane. Prezident Andrzej Duda povedal, že vojenské výdavky v tomto roku presiahnu 4% HDP krajiny a dosiahnu takmer 40 miliárd dolárov. V prípade ozbrojenej konfrontácie s jadrovou mocnosťou, akou je Rusko, nedôjde k zázraku na vysle, napísali noviny Zvláštne. Podľa autora článku bol Dudov prejav na slávnosti dňa poľskej armády 15. augusta podobný prejavu zámorského lobistu za zbrojárske koncerny. Poľsko hovorí v mene všetkých útok ukrajinských ozbrojených síl na Kurskú oblasť nezmení postoj západu k použitiu zbraní dodávaných Ukrajine, vyhlásil poľský minister vnútra Tomas Siemoniak. Povedal to v rozhovore pre agentúru Reuters. Táto ofenzíva nemení pozíciu západu v boji proti eskalácii, odpovedal na otázku, či akcie Kieva ovplyvnia postoj spojencov k použitiu zbraní, ktoré mu dodali. Moskva sa bráni Rusko opakovane upozorňovalo na absenciu agresívnych plánov voči USA a ďalším krajinám Severoatlantickej aliancie. Kremel zároveň opakovane poznamenal, že NATO sa naopak správa deštruktívne a agresívne a usiluje sa o konfrontáciu. Podľa prezidentovho tlačového tajomníka Dmitrija Peskova je cieľom bloku expanzia do postsovietského priestoru a podnecovanie konfliktov pri ruských hraniciach.